Malá dychová hudba Veselka vznikla vo februári 2018, keď sa dali dokopy hudobní nadšenci z okolia Trenčína. Kapelníkom je Milan Zolvík, ktorý je paradoxne z Trnavy. Veselka je obľúbená skupina, ktorá hráva do tanca i na počúvanie, na svadbách, zábavách, plesoch, firemných večierkoch, oslavách, jarmokoch, obecných, mestských i hodových slávnostiach. Jej repertoár tvoria obľúbené slovenské i moravské ľudové piesne, ako aj česká klasika. Skladby im aranžuje Peter Černička a ten im skladá aj nové autorské piesne. Veselka od Trenčína má nové CD s názvom Zvesela z roku 2019. A ja pevne verím, že presne tak Zvesela začnú i prvé vystúpenie v pesničkách z kasína, na čo sa všetci už veľmi tešíme. A preto, milí priatelia, privítajte malú dychovú hudbu Veselka od Trenčína.